policia? Vy ste poslali hladku do Vrbnici. Ja som nikoho neposielal. A prečo tu chodia hľadka zo šípom? A to čo to znamená? Počúvajte, policajná hľadka nemôže chodiť po obci? Nie, ale počúvajte sa, je košická značka. To čo to znamená? A čože majú košickú značku? Oni čo majú, zákaz vstupu do obce? Nie, ja nehovorím. Pošli vám do domu, pane. Nie. No tak potom? Ale čo chodia hľadka? Tam a nazad, čo to znamená? A čo to znači? Prečo by hľadka nemohla chodiť, policajná? Aj kukáče? Aj kuklače. Prečo oni majú nejaký zákaz vstupu tam? Ja viete, sú kuklače. No, ale možná. Môža, prečo by nemohli? Pokiaľ máte nejaké výhrady k práci polícii, dostavte sa na útvar polície, dajte sťažnosť. Aha, takže môžem dať sťažnosť, hej? Sťažovať sa môžete. Aha, viem za to, že chodia tam hore dolu. Máte čo je na to zle, že chodia hore dolu, aspoň ste chránení, nie? Áno, ja za to... Poďte rádi, že je o vás tak postarané. Áno, ja za to tvrdím, že ako, že by chodili, ale nie s takým... Potom ste spokojní s prácou policie, no vidíte. No, ale tak nie s takým spôsobom, jak po obrede robili. Bo ja som bol v práce. Máte zadarmo ochránku. Co vám ešte chybí? No, zadarmo ochránku, hej? No a? Táto nie tak, ale táto inakšie by sa mohlo vyriešiť. Jak by sa mohlo vyriešiť? No, dobre, ďakujem, ja idem na... Ja dneska píšem na ministerstvo vnútra. No áno. Dobre, beriem na vedomie. Áno, a ja beriem na vedomie.